Vítajte na kanáli Faktograf. Dnes mám pre vás video, ktoré je trochu iné a zároveň veľmi zaujímavé. Rozhodol som sa, že sa dnes pozrieme na niektoré z najtragickejších a najznámejších autonehôd, pri ktorých prišli o život svetovo známe osobnosti. Tieto nehody sa zapísali do dejín a ovplyvnili mnoho ľudí po celom svete. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Či už to boli herci, speváci alebo iné verejne známe osobnosti, ich osudy boli kruto prerušené nehodou na cestách. V tomto videu vám predstavím 10 z nich, ktorých životy sa skončili za volantom alebo ako pasažieri v aute. Spolu si pripomenieme, čo sa vlastne stalo a aké následky to malo. James Dean, americký herec, známy z filmov ako Rebel bez príčiny, zahynul v roku 1955. Bol to idol svojej doby, no jeho život tragicky skončil vo veku 24 rokov, keď jeho Porsche 550 Spider narazilo do iného vozidla na kalifornskej diaľnici. Princezná Diana, známa ako princezná z Walesu, zahynula v roku 1997. Britská kráľovská osobnosť a bývalá manželka princa Charlesa. Zahynula vo veku 36 rokov v Paríži pri havárii, keď vodič ich auta stratil kontrolu počas úteku pred paparacmi. Paul Walker, americký herec známy z filmovej série Rýchlo a zbesilo, zahynul v roku 2013. Vo veku 40 rokov, keď jeho Porsche Carrera GT narazilo do stromu a začalo horieť. Grace Kelly, americká herečka a monacká kňažná, zahynula v roku 1982. Vo veku 52 rokov počas jazdy dostala mozgovú príhodu a stratila kontrolu nad vozidlom, ktoré následne spadlo z kopca. Jayne Mansfield, americká herečka a modelka, zahynula v roku 1967. Vo veku 34 rokov zahynula, keď jej auto narazilo do zadnej časti kamióna počas jazdy v Louisiane. Jackson Pollock, americký maliar, významná postava abstraktného expresionizmu, zahynul v roku 1956. Vo veku 44 rokov pri havárii svojho auta v blízkosti jeho domova v New Yorku. Lisa Lopez, americká speváčka a členka skupiny TLC, zahynula v roku 2002. Vo veku 30 rokov zahynula počas havárie auta v Hondurase. Mark Bolan, britský spevák a líder skupiny T-Rex, zahynul v roku 1977. Vo veku 29 rokov, keď auto, v ktorom bol pasažierom, narazilo do stromu v Londýne. Sam Kinison, americký komik a herec, zahynul v roku 1992. Vo veku 38 rokov, keď jeho auto narazilo čelne do iného vozidla na diaľnici v Kalifornii. Anton Jelčin, americký herec ruského pôvodu, známy najmä z nových filmov Star Trek, zahynul v roku 2016. Vo veku 27 rokov, keď bol zrazený vlastným autom, ktoré sa samovolne rozbehlo a pritlačilo ho k plotu jeho domu. Každá z týchto tragédií nám pripomína, aký krehký je život, aj keď ste slávni a úspešní. Nezabudnime si vážiť každý deň a byť opatrný na cestách. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.